Palo čerpa, takže Palo čerpa je človek, ktorý vydá proteín a víťaza zistíme teraz. Meno víťaza je Palo čerpa. Gratulujem, uži si ho, dúfam, že ti bude dobre chutiť. Takže Palo čerpa je človek, ktorý vyhral proteín. A ľudia, nezúfajte, ďalší týždeň bude ďalšia súťaž o ďalší proteín. Držím vám palce ďalším, bolo vás okolo 30. Palo čerpa, takže Palo čerpa je človek, ktorý vyhrá proteín. A ľudia, nezúfajte, ďalší týždeň bude ďalšia súťaž o ďalší proteín. Držím vám palce ďalším, bolo vás okolo 30. Takže Palo čerpa je človek, ktorý vyhrá proteín. Takže sa vidíme budúci týždeň s ďalším videom a ďalšou súťažou. Takže Palo čerpa je človek, ktorý vyhrá proteín. Poďte nás odberom na YouTube, dobre, pripojte sa k nám do skupiny Rest, povere na Facebooku a buďte pozitívne naladení. Takže Palo čerpa je človek, ktorý vyhral proteín. Takže tu máme asi 30 ľudí, ktorí potvrdili odber na YouTube a zdieľali náš príspevok, naše video. Takže Palo čerpa je človek, ktorý vyhrá proteín a víťaza zistíme teraz. Meno víťaza je Palo čerpa. Takže Palo čerpa je človek. Napíš mi nejakú správu na Facebook s tvojim bydliskom a užij si proteín. Čauec. Takže Palo čerpa je človek, ktorý vyhral proteín. Podporte nás odberom na YouTube, dobre, pripojte sa k nám do skupiny Rest, povere na Facebooku a buďte pozitívne naladení. Takže Palo čerpa je človek, ktorý vyhral proteín. Napíš mi nejakú správu na Facebook s tvojim bydliskom a užij si proteín. Čauec. Takže Palo čerpa je človek,